Juraj Bača, tesne po koncerte v Galante, ako sa vystupuje doma? No výborne, ale hovorím, pre mňa je to taká zvláštna situácia, že ja vidím ľudí, s ktorými som vyrastal, ktorí ma nejakým spôsobom formovali, kamarátili sa so mnou, alebo moje učiteľky tu sú a zrazu sa tak pozerajú na mňa, ako keby som bol niekto iný a ja sa sem vždy veľmi rád vraciam a ja hovorím, je to moje rodné mesto, vždy sa k nemu budem hlásiť. A máte pred takýmto koncertom možno trošičku iné pocity alebo trošku nervóznejšie ako pred nejakými inými v iných mestách? Určite áno, ako hovorím, že napríklad teraz je situácia, kedy som že po chorobe, to znamená, že človek sem ide, vydrží ten hlas, nevydrží, bude to fungovať, nebude to fungovať, to nikdy neviete, keď ste v takomto ako keby v úvodovkách diskomforte. Ani sa teraz vyhovárať, ale tak keby to bolo mesto niekde, tak tam dojdem, preskočím mi 3-krát hlas a už sa tam nevrátim, ale tu tých ľudí budem stretávať ešte roky, takže samozrejme, že to je vždy zodpovednosť, ale zase na druhej strane, tým, že tu ľudí poznám v podstate po mene všetkých, tak, ktorí boli pod pódium a samozrejme všetkých nie, ale tak je to zase o niečom inom, že viem, že keby sa aj čokoľvek stalo na koncerte, takže mi to jednoducho prepáči a prípadne ešte dokonca zaspievajú za mňa. Za seba hovorím, že všetci sme mali obrovskú radosť tohto koncertu. Aj to bolo cítiť na ľuďoch, aj to publikum bolo také interaktívne, že? Áno, ja to mám veľmi rád. Ja hovorím, že, lebo neviem ako to je teraz, ale ja keď som vyrastal tu v Galante, tak my sme tu napríklad nemali dramatický krúžok, nemal som kam chodiť na herectvo. Gitara sa začala na Zúške učiť až keď som bol už deviatak, čiže som chodil na nejaké také možno súkromné hodiny už do spomínaného obchodíku k Jankovi Eliášovi. Čiže všetko to bolo také, že, alebo ten pump track, ja neviem, či ľudia vedia, ale ja som sa kedysi profesionálne venoval cyklistike a museli sme chodiť trénovať do Nitry, do Bratislavy, ďaleko a zrazu tu tie decká majú úžasné zázemie a čo som tým chcel povedať je, že neviem, čo som tým chcel povedať je, že vždy budem o tej Galante hovoriť ako o mojom rodnom meste, vždy sa sem budem rád vracať a je to úplne super, že tá Galanta takto rozkvitá. Ale pump track si vyskúšajte. Teraz idem tam, pretože s Filipom sme kedysi spolu pretekali, my sme kamoši a že vraj to ešte je, tak možno ho aj vyzvem na nejakú, môžete si to ísť natočiť, ale on bol dobrý, on ma vždy porazil, ale určite si to idem vyskúšať. Držíme palce, ďakujem pekne za rozhovor aj za koncert, bolo to výborné. Ďakujem pekne aj ja, chcem sa poďakovať aj ľuďom za skvelú energiu a aj vám, že robíte takéto podujatie, lebo ono sa to nezdá, ale tá Galanta stále trošička viac a viac svieti na tej mape vďaka kaštielu, vďaka takýmto podujatiam, takže ďakujem aj ja, že ste sa do takéhoto niečoho pustili. Ďakujeme.